to je vidno. Mám ti svietiť? Skús trošku. No, trošku lepšie. Musím byť blízko pri ňom. Ja akože svetla vidím. Ale musí vidno drift? Aha. Nič nevidno, ale tak vidno, že auto to je. Ty ma to neláka na zadnom sa previesť? Čo? Neláka ťa to na zadnom sa previesť? Na akom zadnom? Na hone. Na hone? Na zadnom na hone. Ja, že máme Jeepa. To má tiež zadný? No, Ale to nemá drážky? aké drážky. Na gumách. Tak ale to bude ešte lepšie, lebo práve keď to má drážky, tak to rýchle raz, dva, tri, rýchlejšie to chytíš mi. A raz, dva, tri. Tiebe. Aha.